tak by som si vybral Ironmana, pretože jeho sila pochádza z jeho inteligencie. Bola by som asi Spidermanom, toho poznám, z dôvodu funkčnosti tela, dynamiky, pohybu, rozsahu a samozrejme charakteru. Aj keď moji klienti by ma nepovažovali za superhrdinu, ja osobne to vnímam, že by som mohol byť kapitánom Amerika, pretože on nikdy nevedel, kedy má dosť. Ak by som mal byť superhrdina, chcel by som byť Morpheus, aby som mohol dať ľuďom na výber. Ak by som mohla byť superhrdinom, bola by som Jerry z rozprávky, pretože i malá myš si vie poradiť s každým problémom a uštvať aj veľkého kocúra. Keby som bola superhrdinom, chcela by som byť určite Thorom, ktorý má zázračnú silu v podobe svojho kladiva. Buchla by som s tým kladivom a odstranila by som všetky závažné ochorenia, ktorými detičky trpia. To pre mňa nesie veľké posolstvo, že ako terapeut musí človek neustále kultivovať svoju osobnosť, aby vedel ľudí vnímať srdcom a nie cez filter posudzovania a predsudkov.